Poprosím vás, nájdime teraz Jozuovu knihu. Ja minule som sa modlil pár dní dozadu, alebo možno už to bolo aj minulý týždeň. Modlil som sa a bol som v Božej prítomnosti a Svätý Duch sa ma veľmi dotkol a dal mi určitú inšpiráciu, aby urobil som jednu sériu o tom, ako Boh môže pozdvihnúť ľudí v službe, ako každého jedného z nás, či už teba alebo mňa, každého Boh môže pozdvihnúť k tomu, aby boli sme Bohom použiteľní a aby boli sme ľuďmi, ktorí budujú Božie kráľovstvo, ktorí ho rozširujú, pretože viete, že Boh koná na tejto zemi skrze ľudí. On je suverénnym Bohom, ale už pri stvorení človeka Boh mal tento plán a túto myšlienku už pri stvorení Adama a Evy. Mal ten plán a myšlienku, aby Adam a Eva, ľudia, ktorých stvoril, aby sa stali Božou zbraňou voči diablovi. A odtedy sa to nezmenilo, aj keď prišiel hriech, vstúpil do tohto sveta, tak na určitý čas alebo v určitej miere táto Božia myšlienka bola obmedzená, ale Boha to nejako nezastavilo, pretože najprv očisťoval zem skrze potopu, potom vieme, že povolal Abraháma a jeho rodinu, neskôr povolal izraelský národ, až prišiel Mesiáš a prišlo vykúpenie a odtedy skrze evanjelium dvíha a buduje životy ľudí a dvíha buduje životy jednotlivcov. A keď ľudia sa znovu zrodia a stanú sa kresťanmi, tak Boží plán je, aby my stali sme sa súčasťou tej vízie, ktorú Boh má s tým, že chce rozšíriť Božie kráľovstvo po celej tejto zemi a po celom tomto svete. A viete, že na začiatku my sme uspokojení aj tým, keď niekto sa znovu zrodí, tak ho absolútne uspokojí tým, že vôbec prišiel na to, že Boh existuje a že existuje Božie kráľovstvo, že sa znovu zrodí, príjme zmierenie s Bohom, príjme odpustenie hriechov, ale po určitom čase je dôležité, aby náš život posúval sa ďalej. A iba samotné poznanie toho, že Boh existuje, nevie úplne uspokojiť ľudský život neskôr, keď už s týmto žijeme. Tak ako ani v škole, keď si začal chodiť do školy, naučili ťa čítať a písať, tak tvoju túžbu vzdelávať sa to neuspokojilo a chcel si stále ďalej, že Vlado? Chcel si riešiť stále ťažšie rovnice napríklad. Chcel si lepšie poznať históriu. Chcel si prečítať najhrubšie knihy na svete a tak ďalej. Stále sme sa chceli posúvať ďalej a každý jeden, samozrejme. A neuspokojilo nás iba to, že sme začali chodiť do školy, naučili sme sa čítať a písať a zrovna tak aj v živote s Bohom. Začiatok je taký, že znovu zrodili sme sa, prišli sme na to, že Boh existuje, ale počase každý cíti, že musí ísť ďalej a chce sa rozvíjať, chce hranice svojich možností posúvať ďalej a skôr alebo neskôr každý musí prísť do toho bodu, že príde na to, že Boh nás povolal preto, aby sme s ním spolupracovali na Božom diele tu na zemi a v tomto svete. Napríklad je úplne dobré, že máme rodiny, že ľudia, keď sa znovu zrodia, založia rodiny, alebo aj predtým možno založili rodiny. Aj rodinu treba umiestniť do Božieho plánu, je to pravda. Ale samo o sebe ani toto nevie úplne absolútne naplňať človeka, naplniť ľudský život. Zoberie nám to veľa času, veľa energie samozrejme, ale ľudský život musí mať ešte nejaký väčší zmysel, musí mať väčšiu víziu. A ja osobne som presvedčený, že každého chce Boh priviesť do toho bodu, aby stal sa človekom, ktorý slúži Bohu a ktorý je zapojený práve v tom procese, ktorým Boh sa zaoberá, pretože zo všetkého najviac Boh sa zaoberá tým, ako získať ľudí pre spasenie a pre Božie kráľovstvo. To je najväčšia vec, ktorou sa Boh zaoberá, ktorú koná v tomto svete a v podstate ani ty a ja nevedeli by sme spoznať Boha, pokiaľ by neboli ľudia, ktorí pochopili toto Božie povolanie, ktorí pochopili to, že Boh ich povolal k tomu, aby šírili evanjelium a len vďaka tomu aj my sme sa vedeli znovu zrodiť a vedeli sme prísť do Božieho kráľovstva. A v týchto dňoch ja vidím, že Boh skutočne pozdvihuje kresťanov a chce pozdvihnúť stále väčšiu a väčšiu skupinu ľudí. A ja veľmi rád čítam Jozuovu knihu, takže aj minule, keď som sa modlil, Svätý Duch sa ma dotkol a znovu som ju začal čítať. A
dostal som určité zjavenie, o ktoré by som sa rád s vami podelil. Rád by som ešte povedal k Jozovej knihe toľko, že niektorí učitelia Biblie hovoria, že Jozová kniha je 5. evanjelium v Biblii. Niektorí hovoria, že 5. evanjelium je Izajášova kniha od 38 do konca. A niektorí zase hovoria, že 5. evanjelium v Biblii, ktoré je v starej zmluve, je práve Jozová kniha. Ja nemám na to nejaký ucelený názor, že či jedna alebo druhá časť, alebo obidve majú veľký zmysel. Izajáš mal veľmi presné proroctvá, ktoré sa týkali Mesiáša, ale zase o kresťanskom živote, o tom, keď človek sa znovu zrodí, ako je možné žiť v Božom kráľovstve, Jozuová kniha veľmi silne nám vie toto vysvetliť a učí nás to, ako veci vieme previesť z tej legálnej roviny, z tej roviny, že uverili sme o vykúpenie, do roviny skúsenosti. V tomto je zase Jozuová kniha úplne jedinečná, pretože hovorí o tom, že sú veci, o ktorých vieme, že nám patria, sú veci, o ktorých vieme, že v Kristovi si na ne môžeme učiniť nárok, ale ako tieto veci prevziať, ako sa môžu stať súčasťou nášho života, o tom nám práve hovorí Jozuová kniha. A je tam ešte aj viacero podobností. Napríklad vieme, že Pán Ježiš nás voviedol do Božieho kráľovstva. Jozua bol zase ten, ktorý voviedol synov Izraelových do zasľúbenej zeme. Ježiš nás voviedol do Božieho kráľovstva. Vieme, že aj tie mená Ješua a Jehošua, čo bolo hebrejské meno Jozue, sú veľmi podobné. Je tam iba v jednom písmene je tam rozdiel a obsah je úplne rovnaký. Obidve tieto mená znamenajú, že v Bohu je spása, je v ňom záchrana, je v ňom spasenie. Aj meno Jozue alebo Jošua a aj meno Ješua, Ježiš, úplne tento istý význam majú a obidve ukazujú na tie isté veci. Preto niektorí biblickí učitelia hovoria, že Jozue bol veľkým predobrazom Mesiáša a veľkým predobrazom Božieho syna v Biblii. A môžeme ísť, nájdime prvú kapitolu, budeme čítať od prvého až do 9. verša. A stalo sa po smrti Mojžiša, služobníka Hospodinovho, že takto povedal Hospodin Jozuovi, synovi Núnovmu, sluhovi Mojžišovmu: Mojžiš, môj služobník, zomrel, preto teraz staň a prejdi cez tento Jordán ty aj všetok tento ľud do zeme, ktorú im ja dám, synom Izraelovým. Každé miesto, na ktoré šľapí vaša noha, dal som vám, tak ako som hovoril Mojžišovi, všetko od púšte, od tohto Libanona až po veľkú rieku, po rieku Eufrates. Celá zem Hetejov a všetko až po veľké more na západe slnka bude vašim územím a nikto neobstojí pred tebou po všetky dni tvojho života. Ako som bol s Mojžišom, tak budem s tebou, nezanechám ťa ani ťa neopustím a buď silný a pevný, lebo ty rozdelíš tomuto ľudu do dedičstva zem, o ktorej som prisahal ich otcom, že im ju dá, a buď silný a pevný, veľmi ostríhať, aby si činil všetko podľa celého zákona, ktorý ti prikázal Mojžiš, môj služobník. Neuchýl sa od neho ani napravo, ani naľavo, aby si robil múdre a rozumne vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš, a neuhne táto kniha zákona od tvojich úst, ale budeš rozmýšľať o nej vodne aj v noci, aby si ostríhal a činil všetko podľa všetkého toho, čo je napísané v nej, lebo vtedy sa ti podarí tvoja cesta a vtedy budeš robiť múdre a rozumne. Lebo veď či som ti neprikázal, buď silný a pevný, netras sa ani sa nestrachuj, lebo s tebou je Hospodin tvoj Boh vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš. Amen. Verše sú veľmi známe, ja aj častokrát, keď sa modlím, prehlasujem tieto pravdy o svojom živote, ale začníme pekne od počiatku. Situácia, v ktorej Boh začal hovoriť s Mojžišom, je nasledovná. My vieme, že pred Jozuom bol veľký vodca, ktorý viedol Izrael, bol muž zázrakom, vedeli by sme povedať, Mojžiš, pretože Mojžiš bol obrovským mužom zázrakom. Bol úplne výnimočný a už aj predtým, ako Boh ho povolal, Božie slovo o ňom hovorí, že bol mocný v slovách aj v skutkoch a bol vychovaný na kráľovskom dvore a vo všetkých veciach skoro, ktoré si len vieme predstaviť, ktoré vtedajší svet poskytoval,
vyučoval, vo všetkom bol vzdelaný. Bol pripravovaný na to, aby viedol obrovskú ríšu, alebo aby bol jeden z ľudí, ktorý viedol obrovskú ríšu a skutočne od útleho detstva ho takýmto spôsobom vychovávali a takýmto spôsobom ho pripravovali. Ja neviem, či niekedy ste čítali napríklad o anglickej rodine kráľovskej, ako to funguje, ale písali, že napríklad detstvo tých chlapcov dvoch, ktorí teraz sú princovia, alebo už len jeden je princ, bolo veľmi ťažké, pretože ich od malička pripravovali na to, museli ich drilovať protokol, museli ich drilovať všetky možné veci a hovorili, že skoro nemali normálne detstvo, nemali čas sa hrať a tak ďalej, pretože stále ich pripravovali na tú oficiálnu časť, úplne od detstva to do nich vkladali. Zrovna tak o kráľovnej Alžbete hovoria, že takisto nemala žiadne detstvo, nemala žiaden tínedžerský vek, nemala nič také, že chodila by a zabávala sa, len tak spontánne sa niekde zaľúbila. Proste celý jej život bol naprogramovaný, pretože ju pripravovali na to, že raz bude kráľovná. Prevezme trón a bude kráľovná. A Mojžiš takýmto istým spôsobom bol trénovaný, bol budovaný a vidíte na nich, že už ich vystupovanie hovorí, že títo ľudia majú obrovskú sebadisciplínu, pretože stále sú pod drobnohľadom ľudí, sú pod drobnohľadom médií, rôznych paparácov a tak ďalej, stále ich sledujú. Práve preto musia mať obrovskú vnútornú disciplínu, aby stále žili tak, aby reprezentovali úrad, pre ktorý sú pripravovaní a ktorého sú nejakým spôsobom súčasťou. A Mojžiš vyrastal takýmto istým spôsobom, teda kús bol odlišný od väčšiny normálnych ľudí, ktorých je možné stretnúť na zemi, bol vo všetkom niekde inde. A do toho Boh ho povolal a dal na neho úplne špeciálne povolanie a úplne špeciálne pomazanie, takže v Biblii Mojžišove zázraky ani v evanjeliách neboli zopakované. Tým nechcem povedať, že by boli väčšie ako Ježišove, ale Ježišova služba v inom období sa odohrávala. Ja skrze Ježiša Krista som presvedčený, že ešte väčšie zázraky by sa vedeli udiať, ako sa udiali skrze Mojžiša, ale žil v inom období. Lebo niečo také ako 10 egyptských rán, ktoré Boh urobil vo svete, to je nezopakovateľné, ktoré Boh urobil pred očami celého vtedajšieho moderného sveta. Takisto nezopakovateľná vec je to, ako Boh rozdelil Červené more. Nezopakovateľnou vecou je... Čo sa deje? 10 rán príde? 10 rán prichádza aj sem? Dobre. OK. Trošku ma to rozrušilo. Nič si z toho nerobte. Ale budem v pohode. OK. Takže úplne mimoriadnym spôsobom Boh cez neho jednal. A Jozua nasledoval takéhoto človeka. A dostal sa do veľmi nejednoduchej situácie, pretože Mojžiš odišiel a Boh začal jednať s ním. A stáva sa to veľmi vzrušujúce, ako Boh s ním začal jednať. A kús, my sme v podobnej situácii, pretože na prvom mieste my nasledujeme Ježiša Krista. Ale vieme, že Ježiš bol absolútne mimoriadny, bol úplne výnimočný. Bol to jednorodený Boží syn, ktorý sa zjavil v ľudskom tele. Dokonalý Boh, dokonalý človek v ľudskom tele. A je to pre nás trošku také... Chceme byť ako Ježiš, ale není to úplne jednoduché pre nás prijateľné. Takisto väčšina z nás má, keď sme sa obrátili, boli rôzni ľudia, ja neviem, ich príbehy, ktoré formovali náš život, aspoň mňa určite, ale som presvedčený, že aj mnohých z vás. A väčšina týchto ľudí, ktorých ja knihy mám rád a ktoré doteraz čítam, už dneska ani nežijú. Už proste odišli z tohto sveta. A Boh ich odtiaľ to zobral. A tu na Božie slovo skutočne hovorí o tej výmene generácií, pretože veľkí ľudia, ľudia, ktorí absolútne fenomenálnym spôsobom menili a formovali svet, aj Bonke a všetci možní ďalší, títo už niekde odišli. A teraz je zaujímavé, že Boh začal jednať s Jozuom. Začal jednať s človekom, ktorý mal samozrejme určité svoje kvality a splnil určité podmienky na to, aby Boh ho mohol použiť, ale pre mňa je to zaujímavé,
že Boh nemal plán, aby znovu povstal taký muž zázrakov, ako bol Mojžiš, a nie je to potrebné, aby sa to udialo v prvom momente, ale to práve to prenesenie a odovzdanie z jednej generácie na druhú je veľmi zaujímavé, pretože bol tu niekto, kto skutočne bol absolútne jedinečný, nezopakovateľný. Mojžiš bol takouto osobou v celej Biblii, bol nezopakovateľný, a za tým, keď tento človek odišiel, Boh začal jednať s Jozuom a hovorí mu, Mojžiš zomrel. Ale to nevadí, pretože si tu ty. A je pravda, a to je niečo, čo proste je treba, aby čo najviacej kresťanov pochopilo, že je možné, že veľkí ľudia, ktorých my sme obdivovali, ktorí možno vplývali na náš život, ktorí boli v histórii, alebo aj v modernej dobe, ktorí boli, väčšina z týchto ľudí odišla, a dneska nie sú už až také veľké celebrity v cirkvi, nie sú také veľké mená, ktoré by zásadne všetko zmenili. Ako napríklad, ja neviem, bol Bonke, ako bol Jongičo, ako boli títo ľudia, ktorí boli John Austin a rôzni ďalší, sú úspešní boží služobníci, ale tí už nie sú takí výnimoční, ako boli títo ľudia. A to je aj boží plán. Je to kus aj mentalita, ktorú Boh má, pretože prirovnať sa, približiť sa k týmto ľuďom sa väčšinou nedá nejakým spôsobom, ale vidíte, že Boh hovorí Jozuovi úplne zaujímavú vec, hovorí, že Mojžiš, môj služobník, zomrel. A Boh nehovorí teraz, že no Jozua, že čo teraz ideme robiť. Nehovorí, že muž zázrakov odišiel a človeče, ani ja neviem, čo spravíme. Ale Boh má úplne inú mentalitu. Boh rozmýšľa úplne iným spôsobom. Nehovorí, nedostal sa z tohto do žiadného tlaku, nedostal sa z toho do žiadného vnútorného zlého rozporoženia, nestalo sa to, že by stratil zmysel života, ale hovorí úplne jednoduchú vec. Mojžiš odišiel a to vôbec nevadí, pretože Boh není závislý na Mojžišovi. A hovorí, keď Mojžiš odišiel, tak si tu ty. A musíš vedieť jednu vec, že boli veľkí ľudia, ktorí formovali Božie kráľovstvo, boli veľkí ľudia, ktorí skutočne priniesli úplne jedinečné zjavenie z Božieho slova, ale vidíte, že dneska už není potrebné, aby boli takíto, nepoviem, že úplne výnimoční ľudia, lebo každý v určitom zmysle je výnimočný, ale je dôležité, aby čo najviacej ľudí získalo túto mentalitu. A Jozua to pochopil, on toto prijal a v podstate tú jozuovskú mentalitu prijal aj celý vtedajší Izrael, ktorý bol s ním, pretože Jozua generácia stala sa absolútne výnimočná. Ale je dôležité, aby my sme pochopili túto vec. Napríklad u Jozua je úplne zaujímavé, keby sme chceli robiť určitú analýzu, porovnanie Mojžiša a Jozua, tak Mojžiš bol absolútny vizionár. On mal obrovskú víziu pre to, ako výjdu synovia Izraelovi z Egypta a vojdu do zasľúbenej zeme. A keď Mojžiš odišiel, nebolo dôležité, že Mojžiš odišiel ako človek, ale bolo dôležité, že jeho vízia tu ostala, vízia, ktorú Boh mu dal, tu ostala a pokračovala ďalej, a túto víziu prevzal aj Jozua na seba. A Jozue bol skutočne formovaný pri Mojžišových nohách, ale keby si to chcel porovnávať napríklad, že keby sme chceli hovoriť, že Jozue pomazanie a Mojžišové pomazanie, tak Biblia o Jozuovi hovorí tri zázraky mimoriadné, ktoré sa udiali skrze neho, ale iba jeden z nich bol taký, ktorý bol pripodobniteľný tomu, čo robil Mojžiš. Pretože viete, že Jozua, Mojžiš prešiel cez Červené more a rozdelil pre synov Izraelových Červené more a Jozua rozdelil Jordán. Ale Červené more, to je proste more. A Jordán, ktorý ste boli v Izraeli, tak Jordán to je, to není ani Dunaj, ani Vltava, není to ani Amazonka, to je dedinský potok skoro. Ale je pravda, že obdobie, kedy sa to udialo, boli povodne a v Izraeli veľmi rýchlo vie prísť povodeň. My pár rokov dozadu, keď sme boli, bol som veľakrát v Izraeli, ale pár rokov, keď sme boli, taká burka prišla v Jeruzaleme, že v Jeruzaleme na uliciach sme išli po kolenách vo vode. Za pol hodinu začalo prčať, začala búrka, za pol hodinu sme išli po kolená vo vode, potom nás zobral taxík a išiel najprv dole takýmto kopcom a potom hore takýmto kopcom, aby sme sa báli, že nás odnesie aj s tým taxíkom. A viete kde? Do Geheny. Do údolia Ben Hinnom, lebo tadiaľ sme išli a skončili by sme za chvíľu v Gehene a to som sa modlil, Bože, tam nie, v žiadnom prípade, tam sa nemôžem dostať.
Takže veľmi rýchlo tam vie prísť povodeň a viete, že od Jeruzaléma k Jordánu všetko ide dolu kopcom, teda vedia tam prísť veľké vody, ale predsa aj rozvodnená rieka a more, to je niekde úplne inde. Potom druhý zázrak bol, že padli múry Jericha. To bol veľký zázrak, ale nebol to zázrak porovnateľný s Mojžišovými zázrakmi. A potom tretia vec bola, keď Jozua prikázal a zastalo slnko na oblohe a deň sa natiahol na 2 dní. Jeden deň trval 2 dní. Takto, nie jeden deň 2 dní, ale jeden deň 48 hodín. Hej? Aby sme to lepšie povedali, že slnko zastalo na oblohe, nezapadlo, svietilo v kuse slnko, mesiac zastal na svojom mieste, slnko zastalo na svojom mieste. Amen. A pridal ten, vydal tento príkaz a to sú tri zázraky, ktoré Boh urobil skrze Jozú, ale Mojžiš, ak si správne pamätám, tak niekde okolo 38 zázrakov Boh urobil skrze Mojžiša. Teda je to kvantitatívne, čo sa týka moci, čo sa týka pomazania, je to úplne niekde inde ako Jozua. Ale predstavte si, že Bohu to vôbec nevadilo. Bohu to vôbec nevadilo, že není takýto muž zázrakov a je možné, že Boh pozvihne znovu takýchto ľudí, pozvihne takú generáciu, ktorá bude niesť aj mimoriadne pomazanie, ale poviem vám, že úplne o mnoho dôležitejšie je, aby boli ľudia, ktorí sú schopní prijať víziu, ktorá hovorí o rozšírení a o budovaní Božieho kráľovstva, ktorí vedia pochopiť, že keď tu není Mojžiš, tak som tu ja a Boh vie byť aj so mnou. Amen. Povedz, keď tu není Mojžiš, som tu ja a Boh je aj so mnou. A presne to je tá mentalita, ktorú je dôležité, aby pochopili kresťania. A sú určité paradoxné veci, napríklad, že aké obrovské zázraky Boh urobil skrze Mojžiša a predsa Mojžiš ich nedoviedol do zasľúbenej zeme. Jozua, čo sa týka tých kvalít, že nebol taký výnimočný človek, nebol taký výnimočný človek, ako bol Mojžiš, neurobil proste také priekopnícke veci, ako urobil Mojžiš, ale predsa za Jozuových dní synovia Izraelovi vošli do zasľúbenej zeme. A bolo to práve vďaka tomu, že akú mentalitu mal Jozua, ako Boh s ním jednal a akú mentalitu do neho vkladal. A podľa mňa toto je veľká výzva a týka sa úplne každého jedného kresťana, včetne teba a včetne mňa, pretože tu Boh hovorí o tom, ako my môžeme povstať pre Boha, ako Boh môže pozdvihnúť nás a my niečo môžeme robiť pre Pána. Lebo viete, že väčšinou je to tak, že ľudia čakajú, že niekto príde. A niekto niečo urobí a niečo prinesie. A ja vám poviem, že my proste už tie najlepšie veci, ktoré na zemi boli, čo sa týka služby cirkvi, je z tých najlepších vecí, už sme tu mali. Bol tu kolenda, nebol tu síce Bonke, toho sme nestihli, ale bol tu kolenda, bol tu pastor Benny, bol tu Rodney Howard Brown. A to sú ľudia, ktorí skutočne zatriasli svetom, každý vo svojom období, ale zatriasli svetom úplne v celosvetovom merítku. A títo ľudia dostali sa aj sem. U nás slúžili, boli tu. Pastor Šándor tu slúžil takisto. A ďalší ľudia, ktorí skutočne ovplyvnili vo veľkej miere, ovplyvnili masy, zástupy ľudí a skoro celým svetom pohli v určitej oblasti. Boh skrze neho pohol celým svetom. A vidíte, že oni, každý z nich niečo priniesol, ale nebolo to také, že oni prišli a všetko sa zmenilo. A zrovna tak je táto pravda, je pravdou vzťahujúcou sa aj na nás, pretože Boh hovorí, že Mojžiš odišiel. Ale to není problém, že Mojžiš odišiel. To, že oni tu boli a odišli, to není problém a Boh ani nikdy nechcel, aby tu ostali títo ľudia. Vďaka Bohu, oni niečo priniesli, aby dali príklad, aby pozdvihli našu vieru, aby im priniesli nejaké pomazanie, ktoré je ale dôležité, aby my sme prijali, ty a ja, aby sme ho prijali a aby sme ho preniesli do služby, aby začali sme robiť to, čo nám Ježiš, robiť to, čo nám Ježiš prikázal, aby postavili sme sa na to miesto v službe, kde nás Boh chce mať, a aby prijali sme tú víziu, ktorú Boh im odovzdal.
A je pravda, že Jozua bol takým človekom, aj keď kvalitatívne vôbec sa nevedel prirovnať k Mojžišovi, ale predsa Biblia o ňom hovorí, že v tej miere, ako vedel, všetko robil to preto, aby sa zjednotil s Mojžišom. Pretože vieme, že keď Mojžiš vyslal 10 zvedov, nebudeme zase celý príbeh rozoberať, poznáte ho, ale keď Mojžiš vyslal 10 zvedov, tak sa stalo to, že práve Jozua a Kálef boli tí, ktorí išli v jednej línii s Mojžišovým duchom a s Mojžišovou vierou. Nechceli na všetko prísť, že mať iný názor ako Mojžiš, nechceli proste vo všetkých veciach byť úplne rozdielni, nechceli mať vo všetkom úplne svoju vlastnú hlavu, pretože chápali to, že ak Božie kráľovstvo a Božie dielo má fungovať a má prinášať výsledky, tak dobrovoľne je dôležité, aby človek sklonil svoju pýchu, aby odložil svoje ego, aby sa vedel zjednotiť s Božími mužmi, aby sa vedel zjednotiť s tými ľuďmi, ktorí majú víziu pre Božie dielo a pre Božiu prácu. To neznamená, že oni boli proste nejakí jednoduchší ľudia, že boli ľahko manipulovateľní, ľahko ovládateľní. Vôbec o tomto nie je ani reč. A podľa mňa v cirkvi ani o toto vôbec nejde, aby niekto niekoho manipuloval, aby niekto niekoho donútil niečo robiť. Keď to niekde je, tak to sú choré hlavy proste. Či už tí, ktorí vedú cirkev, alebo tí, ktorí sú v cirkvi, kde takto veci fungujú. Ale Boh nikdy nemal takýto plán, ale dotýka sa životov ľudí. A je úplne zaujímavá vec, že aj Jozua práve vďaka tomu, že on hľadal to, ako byť v jednom duchu s Mojžišom, ako ten istý duch, ktorý bol na Mojžišovi, aspoň v nejakej miere môže byť prítomný na jeho živote. Všetko preto robil, bol skutočne nasledovníkom Mojžiša, veľmi odozdaným a zaviazaným. A takisto aj Kálef bol v takejto pozícii. O Kálefovi nechcem znovu hovoriť, ale ak si pamätáte, Kálefové meno znamená verný pes a on skutočne takýmto spôsobom nasledoval Mojžiša ako verný pes. Všade, kde išiel Mojžiš, išiel s ním aj Jozua, išiel aj Kálef, ale on nebol taký infantilný človek, že nasledoval Mojžiša, pretože nemal iný idol, čo by robil, pretože kresťania, židia a kresťania nikdy sa nesklonia pred žiadnym človekom. Nikdy by sa nesklonili pred človekom. A nevytvorili by si modlu ani z človeka. Ani z Mojžiša si nevytvorili židia modlu. Vidíte, že keď Mojžiš niečo povedal, mnohí sa búrili a tak ďalej. A boli ľudia, ktorí s ním boli v jednom duchu, ale to vôbec neznamená, že oni nemali svoj názor, že to boli ľudia, ktorí nemali svoju osobnosť proste, ale preto, pre prospech Božieho kráľovstva, zložili svoje ego a vo veciach Božieho kráľovstva zjednotili sa s Mojžišom. Ale to robili preto, aby Božie kráľovstvo mohlo rásť, aby sa mohlo rozšíriť, aby mohlo byť budované. Takže ešte aj počas Mojžišovho života Jozua všetko robil preto, aby bol v jednom duchu s Mojžišom, ale nebol predsa taký zaslepený nasledovník Mojžiša, nebol taký človek, ktorý úplne zaslepeným spôsobom by išiel, ale stále pracoval so sebou a nedovolil tomu, aby nejakým spôsobom vyformovala sa v ňom vzbúra, kritika voči Mojžišovi a tak ďalej, lebo aj na Mojžišovi dali sa nájsť chyby, aj keď Boh o ňom povedal, že nikdy nebol taký prorok v Izraeli a ani už viacej nepovstane, ako bol on. Od Mojžiša väčší bol už iba Ježiš. Boh o ňom povedal, že s ním rozprával tvárou v tvár. Hovorí, že nebol taký človek predo mnou, s ktorým by som sa takto rozprával. A je dosť možné, že ani Abraham nikdy nemal takú skúsenosť s Bohom, nevidel tak Božiu slávu ako Mojžiš. Bol úplne jedinečný. Ale ľudia, ktorí na ňom chceli hľadať chyby, našli aj na Mojžišovi. Viete, že Áron a Mária, čo napríklad hovorili o Mojžišovi, hovorili, kritizovali ho za to, že si zobral za ženu Etiópku, pritom sám, pardon, Madian, pritom sám hovorí, že dal zákon, že nedáte svojich synov a svojich dcér, neoženíte s ľuďmi z iného národu, ale on mal za ženu Madiánku. Pretože nebol zákonník. A navyše zobral si ju až potom, ako zákon prišiel. Proste on vtedy urobil najlepšie, čo vedel a zákon mu odovzdal Boh. Ale Bohu to aj tak nejako nevadilo, nekritizoval ho. Ale ľudia, ktorí chceli na ňom hľadať viny, aj tak by našli, aj keď Mojžiš proste bol absolútne fenomenálny, pretože na ľuďoch vždycky by našli vinu. A viete, že farizei a zákonníci ešte aj na Ježišovi našli vinu. Hovorí napríklad, uzdravuje v sobotu. Áno, pijan a žráč, presne.
a hovorí, že není svätý, priateľí sa s publikánmi a s prostitútkami a tak ďalej. Chodí s nimi na párty. A to už ich nezaujímalo, že po párty ľudia sa obrátili, ale to, že išiel s nimi na párty, to videli, ukazovali na neho prstom, lebo na každom sa dá nájsť viny, keď niekto chce, viete, ako sa hovorí, kto chce psa byť, palicu si nájde. Takže na každom je možné nájsť niečo, čo mi nesedí, na každom je možné nájsť niečo, s čím úplne nesúhlasím. A kto chce, tak nebude, kto nechce byť v jednom duchu, tak nebude v jednom duchu s nikým. A to len ukazuje na to, že sú určité problémy v jeho osobnosti, ale nie na to, že veľakrát nechápu ľudia ten princíp. A teda Jozua preto, že vedel sa zjednotiť takýmto spôsobom s Mojžišom, pre mňa je to zaujímavé, lebo vždycky som si myslel, že každý, koho Boh má použiť, musí mať vlastnú víziu. A to není úplne pravda, pretože veľké vízie pre zasiahnutie sveta Boh nedá každému. Vidíte, že Mojžiš priniesol víziu pre východ z Egypta a pre obsadenie zasľúbenej zeme, a preto nebol problém, preto Boh hovorí Jozuovi, hovorí, že Mojžiš odišiel, ale mne to vôbec nevadí, lebo si tu ty, pretože vedel, že Jozua prijal Mojžišovu víziu. A v tom, čo sa udialo na zemi pre budovanie Božieho diela, Mojžiš samozrejme bol dôležitý, pretože Boh našiel človeka, ktorý s ním mal blízke spoločenstvo, ktorému odovzdal víziu, ale keď Mojžiš odišiel a ostala tu tá nebeská vízia, v podstate nič sa nestalo, pretože keď boli ľudia, ktorí prijali túto víziu, tak Božie dielo a Božia práca pokračovala ďalej. A bol taký, trošku taký excentrický kazateľ v Čechách pár rokov dozadu a on vymýšľal rôzne také heslá a stále ich hovoril v cirkvi a mal jedno také heslo, hovorí, že kto nemá vízi, má krízy. A už teraz asi ani nežije v Čechách, ale je to pravda, kto nemá cieľ, nevie, kam ide, tak zažije krízu osobnosti. Aj ako kresťan zažije osobnostnú krízu. A ja osobne som presvedčený, že my skutočne musíme pochopiť jednu vec, že nie každý dostane takú autentickú víziu, nie každý človek musí dostať takú autentickú víziu, ktorá proste tu ešte nikdy na zemi nebola, pretože sú také vízie, ktoré Boh dal a my žijeme v dobe, kedy proste sú vízie pre zasiahnutie celého sveta. My napríklad, vďaka Bohu, Svätý Duch s nami jedná, máme víziu pre zasiahnutie našeho národa. Boh s nami jedná. A nemusí každý jeden človek mať takúto víziu, pretože sú ľudia, ktorých tá vízia, keď sa ich dotkne, keď ich zasiahne, tak Boh im dá iba kúsok vízie, ako oni môžu sa stať súčasťou tej veľkej vízie, ktorá je pre naplnenie veľkého cieľa. A to je treba pochopiť, že skutočne Boh takýmto spôsobom jedná s ľuďmi. Pre tvoj osobný život Boh ti dá víziu, ale pre službu Bohu to neznamená, že každý človek musí mať úplne jedinečnú, fenomenálnu, nezopakovateľnú víziu a že tebe Boh ukáže, ako zachrániť celý svet. Ak ťa na to Boh povolal, tak ti ukáže. A ak ťa Boh nepovolal, s najväčšou pravdepodobnosťou takúto víziu nedostaneš. A to záleží od miery Božieho povolania, od miery Božieho pomazania, miery viery a od ďalších vecí, od toho, ako dovolíme, aby Boh s nami jednal. Ale je dôležité, aby keď vieme sa s niečím stotožniť, vtedy Božie slovo hovorí, že už netreba čakať na nič, netreba čakať na to, že kým sa stane niečo mimoriadne, povstanú mimoriadní ľudia, pretože ja viem, že toto dlho žilo medzi kresťanmi, dlho to žilo v cirkvi, ja veľa rokov žijem v cirkvi a viem, že dlho to žilo medzi kresťanmi práve táto mentalita, že kedy Boh pozdvihne niekoho úplne jedinečného, ktorý začne, skrze koho sa začne tak hýbať Božie kráľovstvo, že zatrasie proste celým národom alebo celou Európou a vtedy v cirkvi bude prebudenie a vtedy Božie kráľovstvo bude mimoriadnym spôsobom sa rozširovať. Ale vidíte, že sú obdobia, keď nie sú ľudia, ktorí by priniesli víziu a není prítomná vízia, vtedy veľakrát Boh pozdvihne takýchto mimoriadnych ľudí, ktorí sú nezopakovateľní, čo sa týka Božieho diela a Božej práce. Ale keď je daná vízia a Boh sa hýbe, vtedy hovorí Jozuovi túto úplne jednoduchú vec, že muž zázrakov odišiel, ale není žiaden problém, pretože si tu ty. A ako som bol s Mojžišom, tak budem s tebou. Amen. Povedz, ja tomu verím, že Boh je so mnou. Tak, ako bol s Božími mužmi, tak je Boh aj so mnou.
Amen. A čím viacej tomuto si schopný uveriť, čím lepšie tieto veci porozumieš, čím lepšie sa dostanú do tvojho srdca, tak tým smelšie vieš konať pre Pána a tým smelšie vieš konať pre Božie kráľovstvo, tým smelšie a odvážnejšie vieme jednať v Bohu, v Jeho moci, chodiť v Jeho slove, chodiť vierou, tým odvážnejšie vieme chodiť v pomazaní a vtedy Boh sa prejavuje. A to bola tá Jozua genialita bola práve v tomto. Boh mu aj hovorí tie veci, ktorými sa mal zaoberať, pretože sú určité veci, ktorými je treba sa zaoberať, ak chceme ísť spolu s Bohom, ak chceme, aby Boh nás použil. A ja som presvedčený, že je veľmi veľa kresťanov, pretože ja poznám cirkev veľa rokov, poznám kresťanov a veľa rokov žijem už v cirkvi, aj mnohí z vás samozrejme. A ja chápem celkom dobre, chápem tú mentalitu, ktorá je prítomná v cirkvi a ktorá je prítomná medzi kresťanmi. A s mnohými vecami aj ja som prešiel a musel som dovoliť, aby Svätý Duch so mnou jednal, aby ma z nich oslobodil. A tým nehovorím, že som sa dostal niekde veľmi ďaleko, ale viem, že aspoň tam, kde som, aby som sa dostal, boli veci, ktoré som musel dovoliť Bohu, aby so mnou jednal, lebo tie isté predstavy a myšlienky mal som aj ja vo svojej hlave, ale dovolil som Bohu, aby so mnou jednal. A poviem vám, že ak príjmeme to, čo Boh povedal Jozuovi, ak ty to príjmeš, tak ti poviem, že tvoj kresťanský život sa veľmi zdynamizuje a od človeka, ktorý si myslí, že všetko vie, alebo že vie veľa vecí, staneš sa človekom, ktorý ide a niečo robí pre Boha. Pretože není dôležité veľa vecí vedieť. Není dôležité veľa vecí vedieť. Teraz som čítal jeden rozhovor, možno ste ho čítali viacerí, s veľmi úspešným takým americkým intelektuálom. Je to veľmi konzervatívny intelektuál. A jeho genialita je v tom, že on hovorí úplne jednoduchým jazykom, úplne jednoduché veci, úplne pragmatické veci. Ja to mám rád, lebo podľa mňa toto vedia iba Židia a Američania, nikto iný. Nie som nejaký veľký amerikanista ani nič iné, ale proste ich mentalita je niekde inde. A v mnohých veciach. A on proste otvorene hovorí určité veci, úplne jednoduché veci, ktoré podľa mňa ľudia by mali chápať. A pýtajú sa ho napríklad, že kto je váš životný vzor? A on hovorí, že môj otec. A jeho otec bol obyčajný farmár. Ale bol to úplne poctivý človek, ktorý všetko robil naplno a to, čo mu rozumel, robil. Pýtajú sa ho, kto je tvoj životný vzor? Nepovedal, ja neviem, Lady Gaga. Alebo ja neviem kto, nepovedal nejakého úspešného športovca. Hovorí môj otec. Alebo hovorí, pýtajú sa ho, že čo je váš ideál, že čo vás najviac zaujíma v tejto krajine. A on hovorí, že mňa najviac zaujíma moja rodina. A proste rôzne také otázky mu dávali na konci rozhovoru. A ja som bol z toho úplne proste prekvapený, lebo povieš si, že tento človek tak obrovský vplýva na svet, proste ten musí úplne také uštachtilé, mimoriadne veci hovoriť o svete. A on hovoril úplne jednoduché, pragmatické veci, úplne najtriviálnejšie, najprimitívnejšie veci hovoríš, aby hovoril, aké si vieš predstaviť, s tým, že ich hovoril úplne otvorene, priamo a s obrovskou istotou a v tom je tá jeho integrita. V tom je tá jeho integrita. V súčasnosti hovoria, že má najsledovanejšiu politickú show v Amerike. Neviem, či to je pravda, ale takto o ňom píšu. A bol som z toho veľmi prekvapený, pretože on nevystupoval ako nejaký obrovský intelektuál. Napríklad pýtajú sa ho, že položili mu otázku, že čo by ste zmenili v súčasnej Amerike. A on hovorí, v roku 1960 by som zavrel Harvard. Lebo vtedy tam prišla liberálna vlna a tak ďalej. Proste hovoril úplne proste jednoduché veci, na plnú hubu ich hovoril. Názory, ktoré mal. A proste ľudia ho sledujú, pretože to je názor veľkej skupiny ľudí. Názor veľkej skupiny ľudí toto reprezentuje. To je proste poctivý, zdravý, proste triezvo rozmýšľajúci človek. Úplne triezvo rozmýšľajúci človek. Ale není nejaký proste úplne nejaký veľký filozof, veľký mysliteľ, nič. Hovorí úplne triezvo jednoduché myšlienky. A mňa to celkom ma to zasiahlo, pretože vidím, že je tam kústa podobnosť aj s Jozuom, pretože Jozua bol taký obyčajný človek. Ako my sme obyčajní ľudia, ty a ja. Ale sú určité veci, ktoré Boh mu povedal, ktoré keď vieme prijať,
tak úplne to vie zdynamizovať náš kresťanský život a vie nás to posúvať ďalej. Vie nás to posúvať ďalej. Napríklad, pozrite, čo Boh hovorí Mojžišovi. Hovorí, halleluja, každé miesto, na ktoré šľapí vaša noha, dal som vám. Toto poznáme. A hovorí, že ak tam nešľapí naša noha, môžeme o tých veciach vedieť všetko, ale ak tam nepríde naša noha, ak nezačneme s tým niečo robiť, neprídeme tam, aby sme to prevzali, nič z toho mať nebudeme. Hovorí, každé miesto, na ktoré šľapí vaša noha, dal som vám. Povedz, každé miesto, na ktoré šľapí moja noha, mi Boh dal. Amen. Viete, že americkí kresťania z hnutia viery na základe tohto robia rôzne veci. Idú do najluxusnejších predajní aut, tam sa posadia, dajú tam svoje nohy a hovoria, Bože, ja si to nárokujem, mene Ježiš. Páni v biblickej škole idú k dámam, skočia im na nohu a hovoria, Bože, toto je zem, na ktorú som šľapil svojou nohou a ja si ju žiadam a nárokujem a tak ďalej. Rôznym spôsobom sa to dá vyložiť, samozrejme, ale v každom prípade, a niektorým to aj funguje. Pravdu povediac. Aj keď dámy nemajú veľmi radi, keď pri tanci im páni stúpajú na nohy. Ja preto netancujem napríklad. Zásadne. Iba doma so svojou dcérou, ale ináč nikdy, nikde. Halleluja. OK. Takže hovorí, že ak niekde neprídeš, nezačneš tým niečo robiť, ak niekde neprídeš a nepoložíš tam svoju nohu, nikdy to nedosiahneš. Proste to, v tom je obrovský kus pragmatizmu. Ak nepôjdeš za tým, neprídeš tam a nezačneš s tým niečo robiť, nikdy to nezískáš. Ostane to iba v rovine snov. Ostane to iba v rovine snov. O tom hovorí ďalšiu vec. Nikto neobstojí pred tebou po všetky dni tvojho života. Ako som bol s Mojžišom, tak budem aj s tebou. Aj to je úplne proste zaujímavá vec. Je to absolútne zaujímavá vec, že Boh hovorí, že treba sa zaoberať tým, aby sa v tebe upevnilo to zjavenie, kto ty si v Kristovi a čo robí Kristus v tebe. Pretože hovorí, ako som bol s Mojžišom, tak budem s tebou. A treba sa uisťovať v tom, v úplne jednoduchých veciach, ktoré vieš robiť pre Boha, stále sa upevňuj v tom, či Boh je s tebou alebo nie. Či Boh je s tebou v tých veciach, ktoré robíš alebo nie. A keď sa upevňuješ v tom, že Boh je s tebou, tak to budeš robiť stále vo väčšej smelosti, vieš chodiť stále vo väčšej viere a Boh stojí za tým a potvrdzuje svoje slovo. To nie sú ťažké veci, sú to úplne jednoduché veci, ktoré Boh povedal Mojžišovi, Jozuovi. Potom ďalšia vec hovorí, že buď silný a pevný, lebo ty rozdeliš tomuto ľudu do dedictva zem, o ktorej som prisahal ich otcom, že im ju dám. A to je niečo, čo je zase dôležité a je to dôležitá súčasť toho videnia o kresťanskom živote, pretože Boh hovorí, že je dôležité, aby ty si bol silný v Pánovi, aby si dovolil, aby Boh ťa urobil silným človekom. Pretože víťaziť vedia iba ľudia, ktorí sú silní v Bohu a skutočne buď silným človekom v Bohu. Dovol, aby Božie slovo tak silne s tebou jednalo, aby ťa vybudovalo, aby stal si sa silným človekom v Bohu, silným človekom v Kristovi. Napríklad viete, čo hovorí žalmista, čo hovorí Dávid v 18. žalme, hovorí, vo svojom Bohu preskočím múr a prebehnem táborom nepriateľa. A on hovorí o tom, čo dokáže urobiť v Bohu. Bol si vedomý toho, že v Bohu je absolútne neporaziteľný, je silný, má víťazný život. Túto mentalitu mal v sebe. Mal absolútne v sebe túto mentalitu a to je dôležité, aby my sme to v sebe úplne budovali, aby sme to úplne v sebe rozširovali tieto veci. Aby si sa stal silným človekom, ktorý je v Kristovi, pretože diabol nemá rád týchto silných ľudí. A mňa napríklad na určitej časti kresťanstva veľmi toto odrádza, keď vidím, a podľa mňa je tam veľmi veľa nepochopenia Božieho slova, keď ľudia stále hovoria o tom proste, že akí sú slabí, ale že veria, že Pán im pomôže, on ich z toho oslobodí a stále o sebe hovoria proste v tejto mentalite slabosti. A viete, napríklad v škole, že deti, ktoré sú menej odolné psychicky, mentálne, veľakrát, pretože deti vedia byť aj veľmi zlé a zlomyselné, oni toto vycítia a takéto deti sa stanú objektom šikany. A môj tréner, ktorý mňa trénuje, keď s ním boxujem,
tak on mi hovoril, ako začal boxovať a hovorí, že jeho 7 rokov na základnej škole šikanovali. 7 rokov ho strašne šikanovali a potom sa stal majster Európy v tajskom boxe. Možno oni mu v tom pomohli. A hovorí, že strašne ho šikanovali. Stále robili mu zlé, byli ho, jedli mu desiatu, proste chceli mu hlavu strčiť do záchoda, všetko možné, čo si vieš predstaviť, čo sa pri šikane môže stať. A hovorí, že jedného dňa mal proste úplne toho dosť, úplne mal toho dosť a povedal si, že nie, že nech proste s ním sa spravia čokoľvek, že už nedovolí, aby po ňom šľapali. A znovu prišli a hovorí, že už neviem presne, čo urobil, ale tomu šéfovi tej bandy, ktorá ho šikanovala, chytil a proste kopol ho niekde medzi nohy alebo niekde, kde sa úplne zložil. A toto nikto nečakal, že sa stane. A naraz všetci ostatní hovorili, že fú, veď my s tebou nič nemáme. A odišli preč. A odtedy mal pokoj. Nikto mu nič nespravil. A začal cvičiť a tak ďalej, začal trénovať a potom sa stal z neho majster Európy. A hovorí, že to je skutočný príbeh. Takto sa to stalo. A diabol toto vie veľmi dobre. Svet vie veľmi dobre, ako tieto veci fungujú. A kresťania takisto by mali tieto veci chápať, mali by tomuto v absolútnej miere, by mali tomuto rozumieť, pretože Božie slovo hovorí aj Mojžišovi, buď silný a pevný. Pretože ty rozdelíš tomuto ľudu do dedičstva zem a tu nehovorí o tom, že treba mať takú osobnosť, ktorá zvalcuje všetkých, tu vôbec o tomto nehovorí. Dokonca silní ľudia vedia zniesť aj slabosti iných ľudí, vedia zniesť ich chyby. Nie sú takí malicherní. Proste, keď niekto sa nezaspráva tak, ako on si to predstavuje, tak toho človeka nepovažuje za svojho nepriateľa. Proste silní ľudia toto nerobia. To robia slabí ľudia, majú takúto mentalitu a správajú sa takýmto spôsobom. Ľudia, ktorí sú silní, sú si proste vedomí sami seba a sú natoľko silní vo svojom vnútornom človeku, oni sa necítia ohrození napríklad tým, že niekto s nimi nesúhlasí. Napríklad aj v cirkvi. Ja viem, že v zboroch sú ľudia, ktorí so mnou nesúhlasia, ale pravdu povediac, je mi to skoro jedno. Pretože som sa rozhodol, že budem poslúchať Boha. Ak proste oni s tým nesúhlasia, tak je to ich problém. Mne to nevadí. Ja som rád, že chodia do cirkvi. Oni možno nie sú rád, že ja som pastor, ale ja som rád, že chodia do cirkvi, mám ich rád aj tak, milujem ich, sú to moji bratia a sestry. A za to, že so mnou nesúhlasia, ja ho nepovažujem za svojho nepriateľa. Ale je to kus o tom, že kto z koho, že kto vydrží dlhšie. A musím vám povedať, že ja tu budem až do konca. Teda radšej si to rozmyslíte a dovolte, nech sa s vami niečo stane, pretože ja tu ostanem navždy, kým sa pán nevráti. Alebo kým ma neodvolá z tohto sveta, alebo nepošle niekde inde. Ale je to presne tak. Proste presne takto to je, pretože ľudia, ktorí majú poslanie a majú naplniť poslanie, nemôžu byť malicherní. Nemôžu byť malicherní. Proste sú veci, niekto možno nejako zareaguje, nepadne ti to dobre, ale spravíš iba takto a proste ideš ďalej. Nemôže ťa to nejakým spôsobom ušľapať, nemôže ťa to nejakým spôsobom dať dole, ale pozrite, takto je to aj v manželstve. Moja manželka tu není, takže môžem smelo rozprávať. Už som vám to asi hovoril, ale môj otec nebol spasený a už ani nežije veľa rokov, ale keď som sa ženil, ešte bol na našej svadbe a čím som starší, tým stále viacej sa čudujem, že či Boh skrze neho prehovoril alebo čo, lebo povedal mi iba jednu radu, keď som sa ženil, hovorí a rozviedol sa s mojou mamou pritom a hovorí, že synu, že jednu radu ti dám, že na čo máš dve uši? Jedným uchom dnu, druhým von. A hovorí, keď toto pochopíš, budeš mať šťastné manželstvo. Bratia sa smejú a súhlasne prikyvujú. Dámy krútia hlavou, že v žiadnom prípade nie. Ale my páni predsa vieme, o čom hovoríme. A čím dlhšie človek žije na zemi, príde na to, že je na tom proste veľká životná pravda. Proste to, čo ľudia povedia, čo si myslia a samozrejme
s manželkou, každý chce mať dobrý, dobre fungujúci vzťah a tak ďalej. Ale sú situácie, ktoré samozrejme musíš prejsť týmto spôsobom. Ináč sa nedá. A vidíte, že som sa to naučil, ja som stále šťastný. Ja mám v hlave svoju pesničku a tu odtiaľ nikto nedostane, skrátka. Iba Boh, nikto iný, iba Boh. OK. Takže presne toto Boh povedal aj Mojžišovi. Kresťan musí mať kus takúto mentalitu v sebe, musí toto mať v sebe, aj ty to musíš mať v sebe, ak chceš, aby Boh ťa použil. Pretože je pravda, že aj v službe niekedy sú také situácie, ktoré nevyzerajú veľmi úspešne. A človek musí niekedy byť schopný vyrovnať sa aj, nepoviem, že s neúspechom, ale s tým, že všetko nedopadne vždycky tak, ako by si chcel, 100% prípadoch. A to vôbec nič neznamená, pretože z dlhodobého hľadiska to neznamená nič. Že, ja neviem, niečo sa nepodarilo. Vidíte, že aj najlepšie fotbalové týmy, to není tak, že 100% zápasov 100% zvíťazí. Alebo aj najlepší športovci, to není tak, že 100% prípadoch, 100% krát proste on je stále na prvom mieste. Tak to není. Proste aj najlepší, najúspešnejší ľudia niekedy šlapnú vedľa, niekedy proste urobia nejakú chybu a tak ďalej. Len je dôležité, aby nebola väčšina nášho života taká, že stále šlapneš niekde vedľa, aby väčšina tvojho života nebola, že sa mýliš a tak ďalej, lebo vtedy sú problémy. Ale sem tam, každý sa potkne, každý sem tam niečo urobí, nie úplne premyslene, niekedy skorej rozprávaš, ako rozmýšľaš a tak ďalej, každému sa to občas stane. Ale je dôležité, aby celý tvoj život nešiel takýmto spôsobom. A teda Boh od nás očakáva, aby my sme sa stali silní a túto mentalitu do seba vkladaj, dovol, aby Božie slovo s tebou jednalo, aby vkladalo tieto veci do tvojho srdca. A potom ide ďalej a hovorí, pozrime sa ďalej, 7. a 8. verš. Buď silný a pevný, veľmi ostríhať, aby si činil všetko podľa celého zákona, ktorý ti prikázal Mojžiš, môj služobník. Neuchýľ sa od neho ani napravo, ani naľavo, aby si robil múdre a rozumne. Vo všetkom a všade, kamkoľvek pôjdeš a neuhne táto kniha zákona od tvojich úst, ale budeš rozmýšľať o nej vodne aj v noci, aby si ostríhal a činil všetko podľa všetkého toho, čo je napísané v nej. Lebo vtedy sa ti podarí tvoja cesta a vtedy budeš robiť múdre a rozumne. Veď čo, či som ti neprikázal, buď silný a pevný a tak ďalej. A dostávame sa k tomu, že Boh hovorí Jozuovi, aby bol človekom, ktorý sa zaoberá slovom. A poviem vám, že toto je veľmi veľká vec, pretože ten, kto chce slúžiť Bohu, je to pravda, že musí sa stať človekom slova, musíš sa stať človekom, ktorý v Božom slove hľadá počuť, ako počuť Boží hlas. A poviem vám, že prečo to Boh povedal Jozuovi, je to veľmi zaujímavé. Vy poznáte Rimanom 10.17, čo tam je napísané, že viera je z počutia a počutie skrze Božie slovo. A je to veľmi veľká pravda. A ja som veľmi vďačný napríklad, že máme tento projekt Biblia za rok. Viem, že aj to nie úplne všetci ľudia súhlasia s týmto projektom, ale mne to je v podstate jedno. Keď nechcú, nemusia študovať. A ešte by som vám niečo k tomu povedal, a to si nechám pre seba. Ale vidím, že pre väčšinu ľudí je to obrovský prínos, pretože poznám kresťanov, ktorí 20 rokov sú kresťania a vždycky v sebe mali to uložené, že raz prečíta celú Bibliu a konečne dostali šancu, že skutočne sa do toho zapreli a s ostatnými ľuďmi idú a študujú pekne Bibliu, rad za radom a tak ďalej. A nie je v tom žiaden problém, keď niekto nechce, nemusí. Proste je úplná sloboda. Nikto nikoho nenúti. Ale o tom projekte vidím, že ten projekt proste má veľmi, veľmi silné stránky. Je veľmi dobrý. Ale niektorých ľudí prekvapuje jedna vec. Proste môže byť aj to, že niekto veľmi dobre pozná Bibliu a predsa to nehýbe jeho životom tam, kde by chcel. Toto sa môže udiať, pretože tam, kde to apoštol Pavol povedal, Rimanom 10.17 hovorí, že viera je z počutia a počutie skrze slovo Božie. Niektorí ľudia to chápu takto, že keď budem veľa čítať Bibliu, budem mať veľkú vieru. A toto písmo nikde nehovorí. Toto písmo nikde nehovorí, že keď budeš veľa čítať Bibliu, budeš mať veľkú vieru, pretože to není tak, že veľa čítania Biblie alebo veľa poznania z Biblie automaticky sa rovná veľká viera. Tam to nie je.
O tom toto vôbec není. Niektorí ľudia takto to chápu a potom sa čudujú, že prečo to tak je. Pretože Biblia hovorí, že keď ty sa zaoberáš Božím slovom, vieš prísť do bodu, že cez písmo vieš začať počuť Boha. Zo slova vieš začať počuť Boha. Vyformuje sa v tebe niečo, vieš začať počuť Boha. Z písma, Svätý Duch, keď oživí písmo, začneš vnímať a počuť Boží hlas, čo Boh hovorí do tvojho života. A sú ľudia, ktorí môžu veľa rozumieť, sú ľudia, ktorí poznajú proste rôzne súvislosti v Biblii, ako sú a tak ďalej. A predsa, keď sa dostanú do rôznych situácií, alebo mnohí z týchto ľudí napríklad v službe stroskotajú, pretože to není len o tom, že máš veľa informácií, ktoré sa k tebe zhromaždia z Biblie. A toto niektorí ľudia nechápu, pretože písmom sa musíš zaoberať tak, aby zo slova, z písma, aby k tebe začal prichádzať Boží hlas. Pretože Pavol hovorí, že viera je z počutia. Teda to najdôležitejšie, na čo sa musíš sústrediť, keď sa zaoberáš slovom, je, aby si počul Boha. Aby začal k tebe hovoriť Boh. A o tomto napríklad nemáme často hľadať, ale v liste Tesalonickým hovorí apoštol Pavol, hovorí, že aj kázané slovo je treba sa naučiť príjmať takýmto spôsobom. On hovorí, že ako je možné, aby slovo v tebe mocne pôsobilo. Aj vo mne, samozrejme. To sa týka aj mňa. Ja, odkedy som sa stal kresťanom, veľmi som rád počúval kázne, aj doteraz hodiny kázni vypočujem každý týždeň. Nepoviem, že každý deň, ale vypočujem hodiny kázni stále, pretože som rád pod vplyvom Božieho slova, pretože ja chcem počuť, čo Boh hovorí do môjho života. Chcem byť pod tým vplyvom, keď sa Svätý Duch hýbe a tak ďalej. A chcem, aby môj život nestagnoval. Nechcem, aby môj život stagnoval. Chcem, aby môj život sa rozvíjal. Preto viem, že potrebujem počuť Boha, aby hovoril do môjho života. A niektorí ľudia proste nezaoberajú sa tak slovom, aby počuli Boží hlas. A apoštol Pavol napríklad hovorí o tesalonických kresťanoch, že oni neprijali, aj Pavlovú službu neprijali, keď im kázal Božie slovo, neprijali to ako slova ľudí, ale ako slovo Božie a preto v nich mocne pôsobilo. A tu vôbec nehovorím, ja teraz kážem Božie slovo, vôbec nehovorím o tom, že ja si nárokujem to, že ja som Boh, alebo že všetko to, čo hovorím, je 100% pravda. Ale je dôležité, aby tak si sedel v zhromaždení, aby si vypočul, čo Boh k tebe hovorí. Pretože Svätý Duch sa hýbe a keď je cirkev plná Svätého Ducha a tí, ktorí kážu Božie slovo, keď sú plní Svätého Ducha, Boh vie skrze nich prehovoriť do tvojho života a není dôležité prísť si vypočuť človeka. Proste minule sa mi stalo, jeden človek začal chodiť do zboru a príde tak raz za čas a on je z iného mesta a začal chodiť do zboru, raz mi hovorí a myslel si, že dá mi tým veľkú poctu, ale až tak veľmi tomu, ja proste nemám rád také reči, keď niekto hovorí a hovorí, že vieš, že ja chodím tak rád, chodím si ťa stále vypočuť, že mám kamarátov, čo chodia do Barcelony na Messiho a ja sem chodím na teba. A ja mu hovorím, že no tak to ti veľmi nezávidím, lebo z toho nič moc asi nemáš, pretože je dôležité, aby si mal Ježiša. Není dôležité prísť a dívať na človeka, proste počuť človeka. A Pavol presne toto hovorí. A hovorí, že oni to pochopili. Proste, a preto v nich Božie slovo mocne pôsobilo. Niektorí ľudia Bibliu proste nechápu preto, lebo nechápu, že to je Božie slovo, nechcú prijať, že to je Božie slovo. Myslia si, že sú tam Božie myšlienky, ale pochybujú o tom, že celá Biblia tak, ako je napísaná, že je pravda, lebo myslia si, že to sú tiež myšlienky ľudí a už ľudia veľakrát upravili a tak ďalej. A to je ich najväčší problém, pretože nemajú zmysel pre absolútnu hodnotu. Božie slovo je absolútna pravda. Amen. Povedz, Božie slovo je pravda. Je to absolútna pravda. Amen. Není zriedená. Je to absolútna pravda. A keď chceš, aby Božie slovo v tebe mocne pôsobilo, musíš ho prijímať ako slovo živého Boha. Amen. Do cirkvi, keď ideš, modli sa, aby Boh s tebou jednal, aby sa ťa dotkol Svätý Duch, pretože je tu pomazanie, je tu Božia sláva, Boh vie s tebou jednať. A keď sa naučíš to, že sa nastavíš na to, že ty chceš zistiť, čo Boh hovorí do tvojho života, vždycky nájdeš na všetko odpoveď. Proste Boh k tebe prehovorí. A vyformuje sa v tebe cit a vyformuje sa v tebe ten cit pre spoločenstvo s Bohom. Sa v tebe vyformuje, ako mať silné spoločenstvo s Bohom.
Adam mal takéto isté spoločenstvo s Bohom. Napríklad je napísané, Adam to vedel rozpoznať, že keď k nemu prichádzal Boh za večerného vánku, vedel rozpoznať, že Boh tam prichádza. A podľa svojho zvyku Boh večer prišiel a hovorí: Adam, kde si? A je pravdepodobné, že on Boha videl možno iba hneď pri stvorení, keď bol stvorený. Odtedy je možné, že Boha nikdy nevidel. Ale predsa mal s ním spoločenstvo a Boh k nemu prichádzal a popri tom množstve šumu a zvukov, ktorý bol v rajskej záhrade. A o Adamovi je jedna teória, ktorá ja si myslím, že je celkom pravdepodobná, je, že Adam mohol rozumieť aj zvieracej reči, tak ako je to v rozprávkach. A je to celkom pravdepodobné. Môžeš sa spýtať, že ako je to možné, pretože ho stvoril Boh na svoj obraz. My už nie sme stvorení na Boží obraz, narodili sme sa na Adamov obraz po páde do hriechu, ale znovu zrodili sme sa a prijali sme Svätého Ducha. A Boh znovu nás buduje. Ale je to veľmi pravdepodobné, že Adam rozumel aj zvieracej reči. Takže napríklad, keď išli vedľa psi a brechali, tak počul, ako sa rozprávajú, že hej, kámo, kde máš kosť? A on hovorí, čo ťa potom? Vaf, tá je iba moja, vaf. Nepriblíž sa k nej, vaf. Takto počul milióny zvukov v rajskej záhrade. Počul tie dialógy, čo tam prebiehajú. Ale keď začal hovoriť Boh, všetko to opadlo, sústredil sa iba na Boha. Vedel rozpoznať Boží hlas od všetkého ostatného. Je veľa hlasov, veľa myšlienok, veľa vplyvov, ktoré idú na ľudský život, ale zo všetkého najdôležitejšie je, aby ty si sa naučil nastaviť na to, že Boh vie k tebe hovoriť. Amen. A to sa dá jedine cez Božie slovo. Nikde inde sa toto nedá získať. Boha vieš počuť iba cez slovo. A Pavol presne toto hovorí, že viera je z počutia a to počutie skrze Božie slovo, pretože keď sa naučíš prijímať zo slova to, čo Boh k tebe hovorí, začne sa v tebe budovať vzťah s Bohom a začneš rásť vo viere. Ticho, moja manželka prichádza. Nehovorte, čo som hovoril zase. Už sa dneska raz na mňa naštval. OK, dobre. A iba pekne som o tebe hovoril teraz, miláči. Som vám hovoril, ako to funguje. Dobre, OK. Takže viera je z počutia, a to z počutia Božieho slova. A dá sa vybudovať vzťah na tom, keď niekoho poznáš. Napríklad ja, keď som niekde mimo, som ďaleko, stále volám svojej manželke. A už veľakrát mi povie, že už ma neotravuj, už ma nechaj tak. Ale ja, keď som ďaleko, strašne dobre mi to robí, keď počujem jej hlas v telefóne. Je to, ako keby som bol pri nej. A cítim, že až ma tu tak zahreje. Vážne, bez randy. A presne tak to je, že Boha nemusíš vidieť, keď ho poznáš, máš o ňom zjavenie, máš s ním vzťah, započuješ ten hlas a zrazu si plný Boha, si plný jeho slávy, plný jeho prítomnosti a tak ďalej. Takto sa buduje život vo viere, takýmto spôsobom vieš rásť Bohu a vieš sa posúvať stále ďalej. A ešte som sa nedostal, kde som chcel, ale končíme, dobre? Lebo chcel som hovoriť, ako poraziť starosti, ale na budúce. Môžeme sa postaviť, ideme sa modliť. Halelujá.